Ahoj, ako sa ti prechádza po týchto dráhach práve? Úplne pohodičke. Si spokojná s tým, ako je to postavené? Je to tu vynikajúce. Mm-hmm. Zavadzáš mi, kamoško. Nie sú tie dráhy príliš náročné? Akurát. Ktorá dráha bola zatiaľ najnáročnejšia? Táto. Mm. A čo ju robí takým komplikovaným? Dobre, možno. Aha, tu ešte jedna, tu máš to. Tak znova ideme. Nešiela tu posledná.